To, čo sa v súčasnej dobe deje v motoristickom svete, je ťažké na pochopenie odborníkom, a to nehovorím už o laickej verejnosti. A práve o tom sa budem rozprávať s Vladom Ortom, generálnym manažérom United Automotive SK. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Som rád, že ste prijali pozvanie. Pán Ort, poďme hneď na prvú otázku. Ako by ste opísali aktuálnu situáciu vo svete, v tom automobilovom, myslím? Chaotickú, pretože v zásade sme na rozhraní rôznych zmien, ktoré prichádzajú, ako je pohonné ústrojenstvo, elektromobilita, hybridné autá, plug-in hybridné autá, prípadne vodíkové vozidlá. Ďalším aspektom je vlastníctvo. Automobily stále výrazne rastú, čo sa týka nákladov a hlavne sa na tom popisuje R&D, čiže Research and Development, čiže výskum a vývoj. Ďalší dôležitý aspekt je vstup azijských výrobcov na svetové trhy. Dneska Čína vyrába 1/3 globálnej výroby a samozrejme niekomu ujedá z toho koláča. Ako globálny predaj automobilov v čase covidu bol okolo 70 miliónov automobilov celosvetovo. Aktuálne alebo štandardne je okolo 90-95 miliónov. Čína z toho tvorí 30 miliónov a hlavne sú to práve tie technologicky vyspelé autá. Čiže je tu obrovský chaos, potom do toho vstupuje regulácia. Európska regulácia clá, antidumpingové clá typu americký prezident, to, čo uvalil na automobily. A toto všetko má vplyv samozrejme na vývoj, na predaj a na tlak na jednotlivé trhy. Toto bola taká dosť široká odpoveď. Ani neviem, kde sa mám chytiť, ale poďme na to z takej druhej strany. Elektromobilita. Tlačia nás do toho, presvedčajú nás o tom, že to je ekologické. Ako to vidíte? Ja si myslím, že to ekologické je. Ja si myslím, že je to aj cesta, netvrdím, že finálna cesta. Tá finálna cesta samozrejme by mala byť k trvalej udržateľnosti prírody, človeka a planety, ale je to trvalá cesta. Problém elektromobility je, že vnúcovaná táto myšlienka. Práve to som chcel povedať, lebo z môjho pohľadu by malo byť na výber. Mali by byť elektrické autá, mali by byť autá so spaľovacím motorom, poprípade vodíkové, aby si každý ten človek mohol vybrať, že teda čomu najviac vyhovuje. Tá uvedomelosť by mala byť a to samozrejme máme krajiny v Európe, ktoré sú uvedomelé, ktoré sú bohaté a dokážu také niečo robiť, ale ten problém je vlastne nášho celého celku ako Európskej únie, kde nemáme jednotné pravidlá a ten problém samozrejme má vplyv na to, že auto je druhá najvýznamnejšia položka v rodinnom rozpočte, kde človek svoje ťažko zarobené peniaze míňa. Čiže v prvom rade je nehnuteľnosť, ktorú si prenajíma alebo kupuje, či už spláca a druhé je automobil, a čiže jeho mobilita. Ako náhle vy si dneska kúpite v nejakej krajine, kde nie sú žiadne incentívy. Incentívy znamená podpora automobilového priemyslu, ktoré je štátom daňové, nejaké rôzne dotácie, zvýhodnené diaľnice, parkovania, ja neviem čo všetko, lebo to existuje. A toto není flat, čiže po celej Európskej únii. No tak samozrejme dochádza tu samozrejme k nejakým disproporciám typu, že v nejakej krajine sa auto predá. Väčšinou na tie elektromobily veľké zľavy nie sú a v podstate tu si kúpi nejaký človečík to jedno auto a o 3, o 5, o 10 rokov chce vymeniť a v podstate to auto degraduje o 50% versus kúpa. Čiže ešte dobrý prípad, že 50%. Naša firma, ako my máme s tým naozaj výrazné skúsenosti, my do tej elektromobily sme vstúpili našťastie nejak veľkými počtami vozidel. A tie straty sú že mega na tých autách, čiže ak by sme mali toto robiť naozaj vo veľkom, tak táto firma neexistuje a verím tomu, že všetci ostatní to vidia. Čiže ono to vyžaduje jednotný prístup celej Európskej únie, nenútiť tých kupujúcich, aby si tie auta kupovali, aby mali na výber a aby ich presvedčili tie dojazdy, tá výhodnosť a to všetko ostatné a nie perzekúvať tých iných. Kúpil si benzínové dízlové auto, no tak ty si zlý, ty teraz nebudeš môcť ísť do mesta a ty budeš platiť také vyššie poistky a také vyššie cestné dane, pretože v principiálne celok, či už štát alebo Európska únia vznikla na to, aby riadila tých ľudí a nie perzekúvala. Však v podstate my si zvolíme orgány, ktoré by sa mali o nás starať. A nie robiť z nich policajtov, ktorí v podstate po nás idú a principiálne nám znemožňujú kľudný, relaxačný život v rámci danej krajiny alebo nejakého celku ako Európska únia. To si myslím. Dobre, poďme ďalej. Čína. Čína podľa mňa kedysi, tak ako som sa dočítal, predávala, alebo teda vyrábali trička, potom mobily a teraz vyrábajú autá. Tie ich prvé autá boli, nazvem to, že zvláštne, hej, také pre nás Európanov boli zvláštne. Ale ten vývoj v tej Číne ide neskutočne. Oni, čo majú tie svoje fabriky, tak jedna, nebudeme menovať, tá automobilka, má 100 000 vývojárov. Pre mňa je to nepredstaviteľné. Opravím, 120. Pardon. A ja som to napočítal, hľadal som veľmi veľa údajov a to je 5 veľkých automobiliek, čo má taký počet. 5
5 automobiliek, ktoré máme, je 120 000 vývojárov a aj to Boh vie, či je akože úplne pravda. Čiže my tu musíme jednu vec si pochopiť. Ja som si kedysi dávno pozeral také štatistiky, napríklad keď bola vojna, že druhá svetová a jedna z najväčších tankových bitiek bola Kurská bitka. Koľko sovietský zväz v tom čase postavil vojakov a armádu, akí Nemci. A napriek tomu, že Nemci boli technologicky oveľa ďalej ako ten bývalý sovietský zväz, oni ich prebili, čo sa týka počtu. Čiže tam boli obrovské obete a preto oni to vyhrali. Toto je poučenie aj v iných veciach, ktoré musíme pochopiť, aj čo sa týka automobilového priemyslu, leteckého priemyslu, čohokoľvek. Proste oni nás prebijajú svojou tým research and development, ktorý majú. Ja som bol pred 10 rokmi na Harvarde a videl som tam tie kopie autobusov, čo tam vystúpali čínsky turisti a mladí ľudia, ktorí tam mali záujem o tie študovanie na tých školách. A to som hovoril len o Harvarde, a to samozrejme Stanford, Yale, MIT a tak ďalej. Oni sú mega ďaleko proti nám a toto musíme pochopiť, že toto nedoženeme. Čínske automobilky dneska vyvíjajú automobil dvakrát rýchlejšie. Čiže aby sme to pochopili, my prinesieme na trh jedno auto, oni donesú dve a stále ešte nás predbiehajú ďalej. To znamená, je možné, že to bude nie 1:2, ale 1:3. Ich veľkým problémom je ale stále to isté, čo nepochopili na začiatku Japonci a Korejci. Japonci v 70. rokoch, Korejci v 80. 90. rokoch a to znamená, ak sa nejakého lajka dneska opýtáš, povedz mi nejaké čínske auto, on ti povie možno nejakú značku, ale nepovie ti žiadny model, lebo oni majú veľmi ťažké názvy a veľmi neempatické pre toho človeka v Európe, lebo v Európe tie názvy sú dôležité. Golf, Passat a tak ďalej. Ale to už máme zažité, to ide zase vekom. Ale toto musia zmeniť, lebo toto je bol veľký problém napríklad aj Hyundai so značkami Matrix a Getz. To nikdy sa nechytili tie značky. Seat, Sportage, to sú auta, ktoré sú európske. Ďalší problémom je dizajnové centrum. A tie autá v Ázii, v Európe, v Amerike sú rovnaké. Takže ono to samozrejme, toto všetko pôjde veľmi rýchlým spádom. V každom prípade tá čínska automobilová preváha už dneska 30 miliónov. Je to najväčší trh, je to 25 miliónový trh predaja. Aby sme si to vedeli porovnať, Spojené štáty 15, Európa 10, 12. Je to najväčšia a to keď si spočítame tieto tri trhy, to je polovica svetového predaja. Takže musíme pochopiť, že ono to samozrejme zamieša kartami globálnymi. Zase na druhej strane si musíme povedať, že ten veľký roj automobiliek čínskych do Európy neprežijú všetci. Áno, oni ukradnú nejaké podiely nejakým existujúcim výrobcom. Vo veľkej väčšine hlavne ukradnú tým najslabším. Tie automobilky, ktoré nevyvíjajú nejaké pekné auta, najnovšie technológie, tie budú mať problémy práve s týmito čínskymi automobilkami. Tie prémiovejšie budú sa snažiť im nahlodať, ale podľa mňa to bude oveľa ťažšie, pretože ten zákazník je mega viac lojálny voči tej značke versus nejaké takéto obyčajné premiestňovadlo, 4 sedlá, volant a tak ďalej. Niektorí teda presúvajú tú výrobu do Spojených štátov kvôli tým clám, to je zase iná vec, ale kvôli tomu, že teda aby si, ja neviem, či udržali cenu alebo prečo, neznížia cenu tých automobilov, ktoré majú, ani neznížia intenzitu výroby, ale držia si tí Európania tú cenu. Nie je aj toto v podstate voda na mlyn tým čínskym automobilkám? Určite áno, ale tých krokov tá každá automobilka koná rôzne. Záleží, či je to mainstreamová značka, či je to luxusná značka. Áno, sú informácie, kedy v Spojených štátoch niektoré prémiové značky chcú začať vyrábať vozidla práve kvôli týmto clám. Americký prezident je čistý negociátor, kde v podstate svoje skúsenosti z biznisu pretavuje do politického boja. A toto samozrejme má vplyv na geopolitiku a hlavne ekonomiku globálnu. Čiže je to ťažko povedať. Ja si myslím, že krásnym príkladom je napríklad značka Nissan. Aby sme tu hovorili možno konkrétne prípady, Nissan v najkrajšom období svojej existencie Carlos Ghosn, ktorého zavreli v Japonsku a potom im utiekol naspäť kam to išiel, do Jordánska alebo do Bejrutu, myslím. Tam, kde ho nemôžu vydať. Áno, tam, kde ho nemôžu vydať. To je jeho domovská krajina, ale on bol vlastne šéfom Nissan, Renault, konglomerátu Mitsubishi. Krásny inak príbeh je o ňom na Netflixe, určite všetkým odporúčam. Tak on tú automobilku v zásade skriesil, lebo akože aj Renault mal v tom čase problém, aj Nissan mal problém a dali ich dokopy a bola to naozaj, že krásna automobilka, ktorá mala aj zisk a ktorá v zásade produkovala veľmi veľa aut. V tom čase, tie auta boli dobré. Áno, a v tom čase Nissan vyrábal 4,5 až 5 miliónov vozidiel a smeroval na 8 miliónov, čiže naozaj veľká automobilka. Dneska Nissan vyrába 2,5 milióna vozidiel. Áno, a pozor, keď sa pozrieme zase na štáty. A to nie je len Nissan, napríklad aj Volkswagen, aby bol ziskový, tak zavrel 3 fabriky. Áno, čiže znížil výrobu. Ale tie čísla, keď sa pozrieme na globálny predaj, neklesajú. To znamená, niekto iný namiesto nich dodáva. To je realita.
Takže práve tam to sú práve azijskí výrobcovia, sú to iní výrobcovia. Samozrejme Volkswagen, a to je tá otázka, ktorú si sa pýtal, buď vyrábať viacej, alebo zarábať viacej. A väčšina týchto automobiliek sa rozhodla práve na to znížiť výrobu, ale tú prémiovosť si nechať. A tam je krásny príklad práve z niektorých automobiliek, ktoré vyrábali najprv mainstreamové autá, ako je napríklad Kia Hyundai, a snažili sa vstúpiť do luxusného segmentu, napríklad s Genesisom, a nechytili sa napríklad na európskom trhu. Aj ten Lexus síce jazdí tu, ale nie je tak úspešný napríklad v Európe, ako je v Spojených štátoch alebo ako je v Japonsku, pretože Európa vlastne tú prémiovosť priznáva nemeckým a britským automobilkám a tam tí ľudia sú ochotní tú prémium zaplatiť, že to auto stojí, ja neviem, 200, 300, 500 tisíc, áno? Čas nás tlačí. Toto by sme mohli rozoberať naozaj veľmi dlho. Posledná otázka. V akom stave je momentálne automobilový priemysel na Slovensku? Podľa vás? Výroba, predaj, teraz aby som vedel konkrétne. Keby sme to tak skrátke a dali všetko dokopy, čo sa týka aj výroby, aj predaja a prístupu ľudí? Nemáme dostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Čiže otvárať tu automobilky je podľa mňa scestné. Okrem toho, takisto keď sa pozrieme na geopolitiku, či to bude tento rok alebo v blízkom čase, každý je skeptický, ja som optimistický, ja som presvedčený, že Ukrajina k mieru alebo separátnemu nejakému mieru dojde a bude sa zaplňať výrobnými závodmi. A výrobný závod na výrobu automobilov preniesť na Ukrajinu je akože otázka možno 3-6 mesiacov maximálne. Čiže mali by sme sa sústrediť na viac sofistikované výrobky, viac autonómne vozidlá, technológie, research and development centra, prispôsobiť tomu školy. A v tom okamihu my ako automobilová veľmoc vieme ostať. Veľmi zlým príkladom toho, čo sa u nás môže dať, je naštudovať si belgický profil. Ja keď som mal 15 rokov, boli úžasné autá, ako napríklad Ford Sierra, ktoré som obdivoval. Áno, všetci. A to bolo vlastne z nejakého takého dizajnu, ktorý sa volal vtedy Ford Probe, ak si na to pamätám dobre. A dneska, a pozor, to Belgicko malo niekoľko závodov, zhruba veľkosťou krajiny veľmi podobná Slovensku, 5-7 miliónov obyvateľov. A dneska vyrábajú už 300 000 automobilov a vyrábali 1,5 milióna. Čiže veľmi podobné Slovensku a to súviselo so životnou úrovňou a nenastavením toho budúceho vývoja tej krajiny. Čiže to Slovensko, ak chce ďalej v tom automobilovom priemysle niekde následovať, tak čo sa týka toho priemyslu, podľa mňa by malo smerovať k research and development a budúcim technológiám, autonómne vozidlá, vodíkové vozidlá, proste všetko to, kde tá budúcnosť bude a ja si myslím, že dneska sa už sú otvorené dvere, čo bude za 20, za 30 rokov. To je jasné. To netreba na tým nejak dlhodobo uvažovať. A čo sa týka predaja vozidiel, treba očakávať jednu základnú vec. Nové auta budú čím ďalej drahšie. Takže tam sa bude meniť to vlastníctvo. Myslím, že skôr či neskôr väčšina ľudí jednotlivcov bude kúpovať jazdené auta, lebo budú pre nich nové auta veľmi drahé. S všetkými daňovými zákonmi, ktoré teraz prichádzajú, či už je to transakčná daň, či už je to znevýhodnenie, neodpisovanie DPH na vozidlá, potenciálne daň z nehnuteľnosti, či bude, nebude. V každom prípade ten rozpočet je prázdny, takže chápem, že tá vláda niečo musí robiť. Ja to chápem. Na druhej strane zaplatí to ten obyčajný človek na ulici, či už je to firma, alebo je to jednotlivec. Čiže tie auta budú pre nich nedostupné. Môj osobný názor, ľudia sa premiestnia do jazdených vozidiel. Keď niekto dneska kúpoval 3-ročné jazdené, bude kúpovať 5-7 ročné jazdené vozidlo. Firmy budú kúpovať nové vozidlá. Pokiaľ je možné, nebudú ich kúpovať, pretože nebudú môcť odpisovať DPH. Okrem toho budú veľké spoločnosti, ktoré budú ponúkať zdieľané služby, čiže budú im zabezpečovať tieto služby. Mobilita bude mobilita aj servis, tak ako máme software as service, čiže mobilita aj servis, kde platím mesačný poplatok, subscription, mám svätý pokoj. Každý rok, 2-3 vymením, niekto ďalší jazdí, oni to celé zmanéžujú, najlepšie nakúpia pneumatiky, najlepšie urobia servis a tak ďalej. Toto sa musí dostať do povedomia ľudí. My máme v nejakých dcerských spoločnostiach skúseností, má to rapidný rast a ten rast súvisí s mladými ľuďmi. Starší ľudia, takto ja som stále samozrejme aj starší, vekov sme plus minus podobne, ale musím povedať, že ja tomu rozumiem, ale samozrejme moja generácia, ľudí, keď sa s nimi rozprávam, každý stále chce vlastniť. Ale ľudia medzi 18 až 45 rokov absolútne chápu, čo sa deje. Absolútne to chápu a menia ten spôsob vlastníctva, chcú si viac užívať, nechcú viac šporiť. Moji rodičia šporili na auto 20 rokov. Auto mali ďalších 20 rokov. To dneska je nemožné a či to skrátime na 5 rokov alebo 7 rokov, proste to je nemožné. Nehovorí za to, že samozrejme parkovanie stojí plno peniazy. V Bratislave parkovacie miesto 35 až 50 tisíc, parkovacia politika, dane cestné, diaľničné nálepky. Toto všetko tak zaťažuje auto, že v podstate môžeme si každý spočítať, koľko percent jeho mzdy
mesačne, on len na tú mobilitu, ktorú využíva pár hodín denne. Takže preto mobility as service definitívne. A pokiaľ samozrejme niekto na ten mobility service z nejakého dôvodu nemá, smerovať k jazdeným autám. Všetky firmy, ktoré dneska predávajú náhradné diely a robia servisy, keď si pozrieme burzové rebríčky, explodujú 300-500% za posledných 5 rokov, pretože predávajú strašne veľa náhradných dielov, pretože servisujú auta. Je problém zohnať mechanikov. Tých servisných centier je strašne málo na to, že sa zmenil celosvetový koláč toho, čo ľudia robia. Inak to není špecifikum Slovenska. Toto je aj v Spojených štátoch, aj v celej Európskej únii. Ľudia dlhšie jazdia na jazdených autách a predĺžuje sa vek držania tých vozidel. Čiže ak na Slovensku bol nejakých 13,5 roka plus minus a Európska únia 10,5, tak ja odhadujem, že to pôjde na 15-16 rokov v priemer. Ja by som sa ešte chytil na toto. Myslím si, že by sme sa mali o čom rozprávať ešte minimálne ďalšiu hodinu. V každom prípade musíme končiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento zaujímavý rozhovor, ktorý bol aj pre mňa veľmi podnetný a nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie.